Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam na dnešných nedelných bohoslužbách, kde nás zhromažďuje Božia láska, ktorá túži podmaniť naše srdcia a pritiahnuť si nás bližšie k sebe. Lebo naše srdce je nepokojné a bude, kým nespočinie v Bohu. A tak s radosným volaním zvestujte a hlásajte po celom svete, že Pán vykúpil svoj ľud. Haleluja. Všemohúci Bože, daj, aby sa naše spojenie so vzkrieseným Kristom trvalo prejavovalo v celom našom živote, lebo On s Tebou v jednote s Duchom Svätým žije a kráľuje po všetky veky vekov. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod prvú vyloženú pieseň číslo 256. Skloňme sa v tejto chvíli k modlitbe.
Pane náš. Ďakujeme Ti, že smieme vedieť, že nie sme len vo svojich vlastných rukách, lebo to by sme nemohli stáť ani na chvíľu. Ďakujeme, že Ty nás držíš vo svojej ruke, pevne a nežne zároveň, ako drží matka svoje dieťa. A preto sa nemáme dôvod báť. Môžeme pevne stáť, lebo Ty si našou oporou. Vieš o všetkom, čo sa deje v našich životoch a poznáš zmysel všetkého. Pomôž nám všetko prijímať s pokorou a dôverou. Uč nás vo všetkom obracať sa k Tebe a očakávať na Teba. Uč nás dávať v nás stále viac priestor Tvojmu duchu, aby nás viedol a konal v nás to, čo sa Tebe ľúbi. Aby náš život bol naplnený a radosný. Uč nás veriť, že to, čo Ty s nami zamýšľaš, je to najlepšie dobro. Pane Ježišu Kriste, ktorý si šiel za nás na smrť, zmiluj sa nad nami a skrze svoje slovo rozšír naše srdcia, aby sme ťa mohli viac poznať a viac milovať. Amen. Vypočujme v tejto chvíli slova Svätého písma, ktoré dnes ku nám zaznejú zo žalmu 66. Jásejte Bohu všechny země, opievujte slávu Jeho jména, vzdejte Mu veľkolepou chválu. Řekněte Bohu, jak úžasná jsou tvá díla. Ať se ti koří celá země, ať ti zpívá, nechť opěvuje tvé jméno. Pojďte a pozorujte Boží skutky. Podivuhodně jednal s lidmi. Moře proměnil v souš. Suchou nohou přešli řeku. Proto se radujme v Bohu. Vládne svou mocí na věky. Pojďte, slyšte, všichni bohabojní. Chci vyprávět, co prokázal Bůh mé duši. Bůh buď veleben, že neodmítl mou prosbu, že mi neodňal svou lásku. Kvet uvedně, tráva uschne, ale slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Môžeme sa posadiť a pokračujme spevom nasledujúcej vyloženej piesne s dodatkou číslo 632.
Drahí bratia a sestry, vypočujme v tuto dnešnú nedeľu zvesť svätého evangelia. Tak ako ju nachádzame zapísanú v evangeliu Jánovom v kapitole 14., kde od verša 15. po 21. čítame tieto slova. Pán Ježiš hovorí: Ak ma milujete, ostríhajte moje prikázania. A ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nezná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. Neopustím vás, aby ste boli sirotami. Prídem k vám. Ešte krátku chvíľu a svet ma viacej neuvidí, ale vy ma uvidíte, lebo ja žijem, aj vy žiť budete. Toho dňa vy poznáte, že som vo svojom Otcovi a vy vo mne a ja vo vás. Kto má moje prikázania a ostríha ich, to je ten, kto ma miluje. A ten, kto mňa miluje, bude milovaný od môjho Otca. I ja ho budem milovať a zjavím mu seba. Toľko je slov dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, čo je stredom kresťanského života? Tým stredom, od ktorého sa odvíja úplne všetko. Je to láska k Ježišovi. Tak ako v manželstve je stredom všetkého láska. Nie je to nejaká manželská dohoda, ktorá mi niečo prikazuje alebo zakazuje, ale je to vzájomná láska. Ona ma vždy znova a znova vedie k tomu druhému. Ona ma učí načúvať tomu druhému a byť tu pre neho. Ale čo by to znamenalo a o čom by to vypovedalo? Ak by sme povedali, že toho druhého milujeme, a pritom by sme ho ignorovali. Nezaujímali by sme sa o neho. Netúžili by sme po jeho blízkosti. Nenačúvali by sme mu. A nesnažili by sme sa porozumieť tomu, čo nám chce zdeliť. Tak vypovedalo by to o tom, že v skutočnosti toho druhého nemilujeme. A preto Pán Ježiš hovorí v dnešnom evangeliu: Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. Takže láska k nemu sa deje prijatím jeho slova. Ak niekto hovorí, že ho miluje, ale nenačúva mu, nesnaží sa podľa jeho slova žiť, tak sú to potom len prázdne slova. Ale ak niekoho milujem, tak nechcem ho predsa minúť, ale chcem sa s ním stretnúť. Chcem byť v jeho blízkosti. A to sa deje cez Božie slovo. Vo vzťahu k Bohu. Čítame v tom 21. verši: Kto má moje prikázania, hovorí Pán Ježiš, a ostríha ich, to je ten, kto ma miluje.
A ten, kto mňa miluje, bude milovaný od môjho Otca. I ja ho budem milovať a zjavím mu seba. Kto ma miluje, zachováva moje prikázania. Čo je to, to prikázanie, o ktorom Pán Ježiš hovorí? Desatero. Áno, aj. Ale sú to predovšetkým Ježišové slova. A najmä to, keď hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som miloval ja vás. A toho my však zo svojich síl nie sme veľmi schopní. Prídu chvíle, keď to vôbec nie je ľahké, keď strácam chuť žiť podľa toho, čo Ježiš hovorí vo svojom slove, keď nemám sílu odpovedať láskou a odpustením niekomu, kto mi ubližuje, kto mi robí zlé, keď si kladiem otázky, prečo sa neozve ten druhý ako prvý, ale vždy to musím urobiť ja. Áno, nasledovať Ježiša často nie je ľahké. Ale čím viac sa na Neho dívame skrze Jeho slovo, čím viac s Ním spolupracujeme a komunikujeme, čím viac Ho poznávame, tým viac túžime ísť tam, kam nás vedie a plniť to, čo On nás žiada. A nie len to, ale čítame ďalej také úžasné veci, že On v nás tom nenecháva samých, že nám pomáha, že dokonca On sám sa za nás u svojho Otca prihovára, že nám dáva svojho Ducha, ktorý nás vedie. A my potom z Jeho sily môžeme to, čo by sme sami zo svojich síl nikdy nedokázali. A v Jeho moci sme schopní žiť podľa tej Božej predstavy, alebo aspoň sa k nej približovať. On hovorí, nenechám vás ako sirotky, prídem k vám. Byť sirotka znamená nepatriť nikomu. Ale Boh nechce, aby sme boli ako sirotky. Preto poslal svojho syna, aby sme sa ako Božie deti vrátili k Otcovi. Aby sme skrze Krista a jeho slovo zakúsili Otcovu lásku. Aby sme zakúsili, kým vlastne sme. Aby sme žili tú svoju identitu Božích detí, ktorá z nás zníma tú kliatbu sirotkov, toho sirotčieho ducha, ktorý nás ženie do úzkosti a strachu, do depresie a zúfalstva. Preto prosme Ducha Svätého, aby nám dal v našom srdci poznať Ježiša. Aby nám dal zakúsiť stretnutie s ním. Prosme, aby sme v stíšení mohli rozpoznať Ježišovu prítomnosť. Hlas milujúceho. Toho, ktorý nás volá od smutku k radosti. Od zúfalstva k nádeji. Hlas, ktorý nám vo víre našich dní zabráni prepadať panike a beznádeji, pretože On je dárcom pokoja. Pokoja, ktorý prevyšuje tento svet.
pokoja, ktorý nám tento svet dať nemôže. On dáva chápať tajomstvo života a toho, čím v živote prechádzame. Duch dosvedčuje, že život je silnejší než smrť, že patríme Otcovi a životom nejdeme sami, ale vzkriesený ide s nami a je v nás. Amen. Povstaňme k modlitbe. Duchu Svätý, príď na pomoc nám ubohým. V našich slabostiach, hriechoch, v našom strachu, nepokoji a beznádeji. Skrze svoje slovo ustavične hovor k nášmu srdcu a neprestávaj nám pripomínať, kým sme, že sme Božie deti, že sme až na smrť milovaní nebeským Otcom. A to nie je pre naše zásluhy. Nie je preto, ako sa nám darí alebo nedarí plniť Jeho prikázania, ale pre nás samých. Daj, nech toto vedomie premieňa náš život. A nech ti na túto tvoju lásku odpovedáme aj my svojou láskou k tebe i k našim blížnym. A to už či si to zaslúžia, alebo nie. Uč nás milovať ich tak, ako ty miluješ nás. Bez zásluh a dôvodu. Pomôž nám zamilovať si Tvoje slovo a objaviť v ňom Tvoju milujúcu prítomnosť, aby sme žili stále viac spojení s Tebou a naša láska, aby stále až na veky rástla. Amen. Budeme pokračovať spevom následujúcej vyloženej piesne.
Sestry a bratři, vyslechněte zborové oznámení. V pátek jsme se v našem chrámu rozloučili s naší sestrou Alicí Geržovou z Liptálu číslo 10, která nás opustila ve věku nedožitých 80 let. Při loučení nám zněla slova ze Žalmu 27., kde žalmista vyznává: Hospodine, slyš můj hlas, když volám, smiluj se nade mnou. I kdyby mě můj otec, moje matka, Hospodin se mě vždy ujme. Naději slož v Hospodina, buď rozhodný, buď udatného srdce. Naději slož v Hospodina. Tato slova, ať jsou pramenem světla a síly pro nás a zvláště pro zarmoucenou rodinu, která při této příležitosti darovala finanční dar ve výši 2000 korun, za který jménem staršostva co nejsrdečněji děkuji. Zborový program na příští týden je následující. Dnes odpoledne ve 14 hodin bude pravidelný nešpor. V pondělí a ve čtvrtek 12.40 bude náboženství v základní škole. V úterý v 19 hodin bude zkouška pěveckého sboru. Ve středu v 9.30 bude setkání maminek a dětí na faře. Ve čtvrtek je svátek na nebevstoupení Páně. Bohoslužby budou v kostele v 17 hodin. V sobotu se na faře sejde mládež. Příští neděli bude v našem sboru konfirmační slavnost s vysluhováním svaté večeře Páně. Bohoslužby budou v 10 hodin v kostele. Všichni jste srdečně zváni. To je vše, co bylo k ohlášení. Drahí bratia a sestry, a ještě jménem našich konfirmandů chcem vás pozvat budoucí neděli na našu slávnost. Přijďte ich podporit svojou prítomnosťou i svojimi modlitbami a myslíme na nich i celý tento týždeň, ale samozřejmě i naďalej. A tak pojďme v této chvíli a s dôverou v Božiu blízkosť modlíme sa za nás, za všetkých kresťanov i za celý svet a volajme v dôvere k nášmu Pánovi. Pane, prosíme ťa za tvoju cirkev, ktorá sa zhromažďuje okolo teba vzkrieseného. Daj nech nesená tvojim duchom šíri vo svete pokoj a nádej. Pane, prosíme za všetkých pokrstených i tu v našom zbore, aby obnovili svoju vieru a objavili v nej zdroj sily, pokoja, nádeje a života. Prosíme, Pane, za stávajúcich konfirmandov, aby si ich obnovil a viedol Duchom Svätým. Keď poprvýkrát pristúpia ku tvojmu stolu, kiež sa ich srdcia spoja s tvojím navždy. Prosíme, Pane, aby ty si formoval a upevňoval ich vieru. Duchu Svätý, dávaj im múdrosť, pomoc a radosť. Pomôž im objaviť ten hlboký a bohatý život z viery v Boha. Prosíme, Pane, za naše rodiny. Duchu Svätý, pomáhaj ku vzájomnej láske i odpusteniu. Prosíme za mladých ľudí, ktorí doteraz nenašli zmysel svojho života.
Prosíme, ujmi sa ich a ukáž im cestu i tú bohatú a nevyčerpateľnú studnicu svojej lásky a prítomnosti. Prosíme ťa za všetkých ľudí a národy, ktorí trpia rozbrojmi a násilím, aby mohli žiť v mieru a v bezpečí. Prosíme za tých, ktorí žijú sami, aby spoločenstvo cirkve bolo ich oporou a posilou. Prosíme za manželov, ktorí si nerozumejú, alebo sa vzájomne odsudzili, aby sa im podarilo obnoviť ich vzťah. Prosíme za tých, ktorí sú pre vieru prenasledovaní a väznení, za ich rodiny, aby mohli žiť opäť spolu. Pane, prosíme za ľudí mocných i slabých, silných i nemocných, bohatých i chudobných, za tých, ktorí majú strach, i tých, ktorí si trúfajú. Nech sa všetci otvoria Tvojmu duchu. A prosíme i v tomto našom zbore jedni za druhých, uč nás očakávať pomoc toho prímluvcu Ducha pravdy a nech v ňom zostávame a nech v jeho sile slúžime svetu. Pane, vyslíš našu modlitbu a daj svojho životodárneho ducha všetkým, ktorí ho potrebujú. A vyslíš nás, keď ešte spoločne k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvieť sa jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. A tak ešte na záver príjmime Božie slovo do nášho ďalšieho života a vo viere si vyprosme a príjmime Božie požehnanie. Príjmime v tejto chvíli slova z úst proroka Izaiáša, ktorý hovorí: a budete nosení pri boku na rukách a hladkaný na kolenách. Ako keď niekoho teší jeho matka, tak vás ja budem tešiť. A budete to vidieť a vaše srdce sa bude radovať. A tak sa bude znáť ruka Hospodinova pri jeho služobníkoch. A tak nech vás i vaše rodiny žehná a nech vás vašim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech naplňa vaše srdcia radosnou dôverou v Neho. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen. A môžeme sa posadiť a spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň 197 a pri druhej sloke povstaneme.